Dobrý deň, vážení návštevníci. Stojíte pred slovenským orlojom v Starej Bystrici. Najväčšia drevená socha na Slovensku je dielom autorov akademických sochárov Viliama a Marcely Lobiškovej a architekta Ivana Jarinu. Jej podobizeň predstavuje sediacu Madonu, patronku Slovenska, ktorej podoba bola najskôr vytvorená v hline a neskôr pretvorená do architektúry. Tvarovanie diela v šindľovej konštrukcii bolo možné vďaka 80 dreveným ramenám, ktoré tvoria plášť orloja. Po výklenkoch orloja je umiestnených 6 bronzových plastík významných historických osobností. Vo vrchnej časti je to knieža Pribina a kráľ Svetopluk, pod nimi kodifikátori slovenského jazyka Anton Bernolák a Ľudovít Štúr a po stranách politické osobnosti 20. storočia Milan Rastislav Štefánik a Andrej Hlinka. Drapéria je zhotovená zo slovenského kameňa riolitu. Jej horná časť je vytesaná v tvare opony, dolná časť obsahuje kruhové otvory, v ktorých sú vložené priehľadné tabuľky zo zlatého onyxu, jediného slovenského mramoru, ktorý sa ťaží v lomoch pri Leviciach. Z riolitu je zhotovený aj portál vstupu do galérie. 7 sôch slovenských apoštolov, ktoré sa pohybujú každú celú hodinu, vytvorili akademickí sochári manželia Lobiškovci. Ide o svätcov, ktorých osudy boli spojené so Slovenskom. Svätý Cyril, svätý Metod, svätý Andrej Svora, svätý Benedikt, svätý Gorazd, svätý Bystrík a svätý Vojtech. V tvárach svätcov sú zakódované podobizne významných slovenských osobností 19. a 20. storočia. Ich identita bude zverejnená až po smrti autorov orloja v ich testamente. Pôvodné sochy z topoľového dreva od ľudového rezbára Petra Kuníka sú vystavené vo vonkajšej galérii z južnej časti budovy. Srdcom orloja je tzv. Astroláb, veľký astronomický ciferník, bez ktorého nemôže byť orloj orloj. Zložitý astronomický a hodinársky mechanizmus navrhla a zostrojila pražská firma Spell. Astronomické údaje sú špeciálne navrhnuté pre zemepisnú polohu Starej Bystrice. Nejde teda o kópiu iného orloja. Farebnosť hlavnej dosky astrolábu je daná fázami dňa. Čierna predstavuje noc, teda priestor pod obzorom, červená úsvit a súmrak. Bledomodrá deň, a teda oblohu, ktorú vidíme nad obzorom. Ručička so slnkom sa pohybuje po týchto poliach podľa toho, kde sa reálne slnko nachádza. Hlavná doska astrolábu je ďalej delená zlatými lemovkami, ktoré označujú rovník, obratník raka a obratník kozorožca. Počas decembrového zimného slnovratu sa slnko pohybuje po obratníku kozorožca a je najnižšie na oblohe. A naopak, počas júnového letného slnovratu sa slnko pohybuje po obratníku raka a je najvyššie na oblohe. Po rovníku sa slnko pohybuje dvakrát v roku v deň jarnej a jesennej rovnodennosti. Zvislá zlatá lemovka predstavuje miestny poludník. Keď sa ručička so slnkom prekrýva s miestnym poludníkom, ide o tzv. Astronomické poludnie, teda čas, kedy je slnko najvyššie na oblohe nad Starou Bystricou. Od tohto momentu sa odvíja tzv. Pravý slnečný čas, ktorý ukazuje tmavomodrý ciferník na astroláb. Vzniká tak rozdiel medzi pravým slnečným časom a stredoeurópskym časom, ktorý je zobrazený na samostatných hodinách v hornej časti orloja. Orloj v Starej Bystrici, tak ako jediný z jestvujúcich orlojov na svete, ukazuje pravý slnečný čas. Okrem toho astroláb ukazuje polohu mesiaca na oblohe, fázy mesiaca a polohu slnka v znamení zverokruhu. Na vonkajšom okraji je tzv. Kalendárna doska, ktorá má 366 dielov
a každý deň sa otočí o jeden diel. Významné slovenské sviatky a pamätné dni sú na kalendárnej doske označené červenou hviezdičkou. Po bežičke orloja sú umiestnené dva zvony. Jeden zvon odbíja čas, druhý zvon vytvára zvukovú kulisu počas promenády apoštolov. Pod orlojom je turistické informačné centrum, v ktorého priestoroch je malá výstavná galéria, kaviareň a predajňa suvenírov. Odtiaľ to je zároveň pre turistov sprístupnená strojovňa orloja a galéria s pôvodnými sochami z orloja.